Priatelia, už nie je priestor na lacný marketing a stále bojovať proti niekomu. Vlastenecký blok v náväznosti na Devinskú výzvu z roku 2024 pozýva všetky pronárodné a vlastenecké strany, ktoré si hovoria, že sú pronárodné a vlastenecké, k zjednoteniu. Poďme sa zjednotiť a spolupracovať za Slovensko, za občanov tohto štátu, za našu pôdu, za našu vlast. Ten každý jeden, ktorý si hovorí, že je pronárodný, provlastenecký, tak musí odložiť osobné animozity, svoju pýchu, ale musí zobrať do úvahy, že treba spolupracovať. Len spoluprácou môžeme dosiahnuť a zmeniť život na Slovensku k lepšiemu. Môžeme zachrániť svoju vlast. Preto by sme sa mali zjednotiť všetci a začať spolupracovať. Všetkým 18, počujete dobre, 18 pronárodným stranám sme poslali pracovný návrh spolupráce. Len spoluprácou môžeme vytvoriť jeden celok za Slovenskú republiku. Keď chceme ísť ústavným spôsobom, tak budú to voľby. Inak sa zmeniť nedá nič. Všetko môžeme zmeniť, až keď budeme v parlamente, lebo tam sa vytvárajú a rušia zákony. Tak potom, komu ide o dobro Slovenskej republiky a občanov Slovenskej republiky, tak pristúpi na pracovný návrh a ďalšie cesty si už môžeme dotvoriť. Pozvané strany boli tieto: Slovenská národná strana, Republika, Patriot, LSNS, PSN, Srdce, Zdravý rozum, Život, Komunistická strana, Domov, Právo na pravdu, Strana Vidieka, Ľudová strana Andreja Hlinku, SOS, Jednota Slovanov, SHO, Alternatíva pre Slovensko a my ako 18. strana Vlastenecký blok. Je to posledný pokus, kde môžeme veci zmeniť v prospech občanov a Slovenskej republiky. Druhá šanca už nebude. Si za Slovensko, si za občanov Slovenskej republiky. Tu je voľba spolupráce. Vlastenecký blok robí tretí pokus o zjednotenie pronárodno-vlasteneckých síl na Slovensku. Čiže ješitnosť ani ego na našej strane nie je. Na našej strane spolupráca vždy bola a aj bude. To sú vlastenci. A za vlastencami sú činy. Už nie je priestor na lacný marketing a bojovať stále proti niekomu. Už nie je priestor na osobné útoky, pýchu a ideológie, ktoré nás rozdeľujú. Nastal čas zjednotenia. Len zjednotení slovenský národ dokáže zmeniť veci v prospech občanov. Len zjednotené národné strany dokážu zjednotiť tento národ.